Dajte si deku. Zoberte si aj pásik, lebo pôjdeme variáciu s rukami. Kto bude potrebovať. Dobre, čiže majte deku a majte buď ten hrubý blok, alebo nejaké knižky, alebo niečo, čo si trošku vyvyššíte, to podloženie. Alebo si sadnete klasicky v prekríženom sede, ako sme boli na začiatku. A ja ukážem ešte z boku, dobre, ako sa vchádza do tej pozície. Čiže blok máte tesne medzi členkami. Prechytíš lítko vzadu, ako ti končí koleno. Pritlačíš ku kosti, potiahneš dozadu, do strany a tak dosadneš, aby ste si robili priestor v kolenách. Dobre, takže keď sa tam vpredu, si potiahneš lítko. Najprv ku kosti, dozadu, do strany, dosadneš. Stehné kosti chceme mať rovnobežne. Keď je to veľmi náročné, a to podloženie, alebo väčšinou, keď máte stehné kosti do strán, to znamená, že to podloženie máte veľmi vysunuté dopredu. Čiže vás tie nohy nepustia, aby ste si ich spojili. Čiže to podloženie fakt je úplne len pod sedacími kostiami. A päty sú z boku. Dobre, päty sú z boku. A teraz. Ruky si môžete dať na stehná a tlačíme. Nárty píšťali do zeme. Vnútorné stehná chcú ísť smerom hore. Ak vám padajú kolena, buď si sadnite vyššie, neviete s tými nohami robiť, alebo potom choďte do prekríženého sedu. Čiže musíte vedieť robiť s tými nohami. Čiže treba mať takto podloženie, aby ste vedeli pekne celý čas vyťahovať, aby ste si chránili vnútorné kolena. Čiže vyťahujeme vnútorné stehná hore, celé nohy do zeme a poď ruky hore, vytiahni. Naťahuj sa za rukami do stropu, ale nohy tlač do zeme. Dýchaj. Dobre, ruky dole. Prepleť prsty. Vytiahni dopredu. A zase nohy do zeme, vnútorné stehná hore a s nádychom. Poď hore, vytiahni. Stred dlani chceš dávať do stropu. Poď dole. Zmeň prepletenie a zase vytiahni. Spoj palce maličky, stred dlani vytlačaj čo najviac dopredu. A zase nohy do zeme, vnútorné stehná hore a pod nádychom hore vytiahni. Uvoľni. Ak sedí niekto v prekríženom sede, tak zmente prekríženie, dobre? A pôjdeme ešte do pozície Gomukhasana, čiže kto potrebuje, dajte si pásik, šatku, čokoľvek na práve rameno. Dobre, ak potrebujete, ak nechytíte prsty. A zase nohy do zeme, vnútorné stehná hore a poď. Práva ruka hore, vytiahni. Daj na vrch lopatky. Pomôž si s druhou rukou, s tým, že chceš vlastne rotovať vnútorné nadlakty smerom k tvári. Čiže chce ísť lákať k tvári a až potom hore. Upáš ľavú ruku, pálec dole a prechyť zozadu. 4 prsty alebo pásik. A zase nohy do zeme, nárty píšťali, vnútorné stehná hore. Vyťahuj sa bočnými stranami trupu hore. Nechceš sedieť v tej pozícii, chceš sa z nej zdvíhať. Dobre, uvoľni, roztiahni do strán. Pôjdeme na druhú stranu, čiže kto mal pásik, prehoďte si. A ideme ľavá ruka hore. Nohy do zeme. Vyťahuj vnútorné stehná hore, ruka hore, hore, hore. Daj na vrch lopatky. Druhou rukou najprv si pomôž, ako keby si chcela vyrotovať. Vnútorné nadlaktie smerom k tvári. Posun lakeť hore. Upáš. Pálec dole a prechyť vzadu.
A teraz nohy do zeme. Vnútorné stehná hore. Chceš sa ako keby zdvihnúť zádkom od toho podloženia. Bočné strany trúbok. Vyťahuj hore. Vytiahni a uvoľni. Teraz pomaličke sa vám ukážem z boku. Pomaličky, aby sme boli dlhšie v tej pozícii, opatrne vystrite všetky. Aj tie, čo ste mali prekrížený set. Jednu nohu, natiahni zadné koleno. Druhú nohu, natiahni. Zápestia zopakujú, dobre, čiže čo máte zápestia, len si takto ponaťahujte tie kolená. A my ostatní ideme do psa na šírku ramien. S tým, že chcete zdvihnúť prsty na nohách a brúška pod palcami chcete pritiahnuť k dlaniam. Chcete čo najviac otvoriť zadné koleno teraz. Otlačaj sa od dlaní. Dobre, a poď pomaličky dole. Dobre, zoberte si teraz len jeden pásik, ostatné veci si môžete odložiť. A tento cvik sa robí len, keď nie je menštruácia, dobre teraz, takže ak má niekto menštruáciu, ukážem variáciu, budete cvičiť aj doma potom a mali by ste menštruáciu, tak dáte si vlastne len variáciu Supta Tadasana, čiže nohy budú v pásiku, ruky vedľa tela a budete vyťahovať nohy do strán a tlačiť celé zadné nohy do zeme. Dobre? A my ostatní pôjdeme s nohami hore. Dobre? Čiže, ale budeme mať ten pásik. Takže nachystajte sa tak, aby ste si ľahli. Dajte si nohy do pásika. Nohy sú na šírku bokov. Nachystajte sa, ešte nohy dole. Nebudeme držať teraz pásik. Musí byť slučka. Čiže urobte si úzol. Tak, aby ste vedeli do toho pásika na šírku bokov roztiahnuť chodidla potom. To držanie pásika budeme mať až potom v ďalšej pozícii. Dobre, takže ležíme, nohy sú v pásiku. Ruky dáme za hlavu. Vytiahnite ruky na smerom, prsty idú za hlavou, palce sa dotýkajú zeme, dlane sa pozerajú na seba. Dobre, a ideme. Nohy najprv vytiahni vnútorné päty ďaleko od tváre. Roztiahni nohy do strán, čiže cítiš úplne ten pásik, ako je napätý. Celé zadné nohy tlačíš do zeme. Zadné stehná, lítka, kolena. A rukami sa vyťahuješ na druhú stranu. Dáme si 2-3 nádychy v tejto pozícii, čiže chceš sa úplne natiahnuť. Nohy jedným smerom, ruky druhým smerom. A teraz ruky nechaj ako sú, pokrč nohy a poď s nohami hore. Kolmo do zeme. Či ruky zostávajú za hlavou a nohy sú hore. A zase rozťahuješ pásik do strán, teraz ti to trošku uľahčí tú pozíciu, tým, že máš ten pásik. Rozťahuješ do strán a tlačíš predné stehná k zadu. Chceš otlačiť predné stehná od tváre. Rozťahuj pásik, tlač predné stehná k zadu. A ruky vyťahuj za hlavou. Vydrž, ak nevládzeš, zidi dole cez pokrčené kolena. Ak vládzeš, ešte vydrž 2-3 nádychy. Dobre, uvoľni cez pokrčené nohy. Daj aj ruky vedľa tela, na chvíľočku uvoľníme úplne. A zopakujeme. Dobre, čiže uvoľni. Vydýchaj. A zase začneme. Menštruácia teda zostáva v tejto variácii. My dáme ruky za hlavou. A zase pásy rozťahuješ do strán, vyťahuj vnútorné päty, ďaleko od tváre, brúška pod palcami, ďaleko od tváre. Celé zadné nohy zatlač do zeme. A ruky idú opačným smerom, vyťahuj.
Pokrč nohy, ruky nechaj za hlavou a zase nohy kolmo do zeme, do stropu. Rozťahuj pásik do strán, čiže teraz ten pásik ti pomáha udržať nohy lepšie hore. Rozťahuj do strán, tlač predné stehná k zadní. Otváraj zadné kolena. Chceš čo najviac otvoriť tú zadnú stranu noh. A rukami sa vyťahuj za hlavou. Počítaj si nádychy, výdychy, keď zadržiavaš dých. Nezadržiavaj dých. Dobre, pokrč nohy. Môžeš si dať pásik na ruky dole. Daj si ruky vedľa tela, ako keby sme si robili takú krátku šavasanu. Úplne vypusti nohy, ruky. Na výdychni na chvíľku. Dobre, teraz bolo by fajn, keby ste mali niečo, do čoho môžete tlačiť chodidlo. Ja tu mám napríklad gauč. Vy môžete mať, ja neviem, dvere, stenu, posteľ, čokoľvek, do čoho by ste mohli tlačiť chodidla. Aby ste mali nejaký kontakt, do čoho môžete tlačiť. Ak možno aj teraz nenájdete to, ale potom, keď budete cvičiť doma z toho videa, tak iný pocit je z tej pozície, keď máte nejaký kontakt pod chodidlami. Dobre, čiže skúste si nájsť také miestečko, aby ste aj videli, respektíve ukážem vám, keď ste nejak inak otočení, že čo budeme robiť. Tú pozíciu poznáte, len budeme s tým, že vlastne budeme mať nohy do nejakého podloženia. Čiže pôjdeme potom do Supta Padangusthasana 1, čiže pôjdeme z nohou hore. Ideme len o to, aby ste mali nejaký kontakt, niečo, do čoho môžete tlačiť tú nohu, ktorá zostáva na zemi. Dobre? Ak je menštruácia, ide rovno do strany s tým, že sa podoprie lakeť, dobre? A vy zostanete v tej pozícii do strany. Tí, čo nemáte menštruáciu, tak pôjdeme z nohou hore. Dobre? Takže aj keď budete teraz otočení nejak ináč, že neuvidíte priamo na kameru, tak ideme vlastne len tú pozíciu, kedy máme nohu hore. Takže si pripravte pásik alebo šatku. A teraz obidve nohy najprv zatlačíme tak, že silno tlačíš, brúška pod palcom a vnútornú pätu tlačíš do tej steny alebo do toho gauča, čokoľvek, čo máš. Čiže precíť, ako tlačíš brúško, vnútornú pätu. Zase celé zadné nohy prilepíš na zem a ruky opäť za hlavu. Menštruácia necháva ruky vedľa tela, ostatné ruky vyťahuješ za hlavu. Nohy do toho podloženia, ruky opačným smerom. A teraz ľavá noha zostane, tlačíš ju do tej steny a pravú nohu pokrč, založ pásik. Čiže na pravú nohu, ako ti začína päta, začiatok päty, tak tam si založ pásik a pomaličky vystri nohu. Lakty sú pokrčené, tá noha môže byť kľudne nižšie. Nie je dôležité, či ide 90 stupňový uhol alebo je nižšie nad zemou. Dobre? Dôležité je na spodnej nohe, ľavá noha, tlač, brúško pod palcom, vnútornú pätu, do steny. A pritlač celú zadnú nohu k zemi. Čiže chceš pritlačiť celú zadnú nohu k zemi. A pravá noha, potiahni pravý bok od tváre. Tlač predné stehno k zadnému. Chceš ho odsúvať od tváre. Lakty sú pokrčené, idú do strany. Chceš otvárať hrudník. Nezovieraš hrudník, ale ho rozširuješ do strany. A obidve nohy aktívne, čiže odtlačaš hornú nohu od tváre, spodnú tlačíš k zemi a do steny. Ak nevládzeš, vidí. Ak vládzeš, ešte vydrž. 1-2 nádychy. Držíš dvoma rukami pásik. Tí, čo ste hore, máte dvoma rukami pásik. Tí, čo ste do strany, máte jedna ruka pásik. Dobre, uvoľni pravú nohu na zem. Pritlač zase obidve nohy do steny.
a ruky vytiahni za hlavu. Zase precíť ten kontakt. Brúško pod palcom, vnútornú petu. Zadné nohy sa ti dotýkajú zeme. Prsty vyťahuješ opačným smerom. A teraz nechávaš pravú nohu na zemi a do steny, ľavú nohu pokrč, založ pásik. Na začiatok pety. A poď noha hore. A to isté. Práva noha. Brúško pod palcom, vnútorná peta. Tlač do steny. Zadná noha celá do zeme. Ľavý bok potiahni od ľavej podpazušnej jamky. Ľavé stehno tlačíš od tváre ďaleko. Lakte idú do strán. Sú pokrčené a idú do strán, do široka. A zase počítaj si nádychy, výdychy, ak máš tendenciu zadržiavať dých. Kto nevládze, si dole, kto vládze, ešte vydrž. Dobre, uvoľni. A na chvíľku uvoľňuj si ruky vedľa tela. A uvoľni. Vydýchaj.